Dobre, lamičky, chcete zase prehrať? Tu doma to obrnené. Šmejdi. Ty máš to obrnené? Nemám, to je jeho auto asi. Kamo, keď je to rýchlejšie ako naše, tak má asi mrdne. On to má vytuningované. Ty kokos, aký je ťažké, ani pretočiť sa nedá. Vy ste mi zebrali všetky duciky. No hovor mi o tom, obidva sme vyleteli. No zboha. Tak to, že zebral to obrnené auto, sa mi vyfajilo. To si píš. Ja som nečakal, že niekto bude používať vôbec custom maps niekedy. Teda custom car. Tak aj ja to mám jedno custom auto, ale no tak nič moc. Však ja to nevytočím, keď zoberiem ten boost. Na čo ho berieš? Tu doletel dole, ty? Ja. Tak inak. Jak to, že si tak ďaleko už predo mnou? Kamuj, máme zbranie. Ja som na začiatku. No dobre, však keď ho vidíš, tak ho zastrel. I keď to ti nepomôže. Ale keby sa jeden z nás obetuje A čo? a stále ho strieľa, tak to musí lívnuť samozrejme. Ježiši, nie, keby si videl, kadiaľ som išiel. Umrieš. Aj nenahrávam. Kašľam na to tentokrát. No tak. To je trochu ťažká mapa. Vôbec, úplne easy. No jasné. Ty mi zežereš obidva dusíky. Si za mnou? Rovno som sa spálnul za teba. No vidíš. Tak som tam nevyletel. Ty šmej. Však ale ty si zastavil. Jo, trafil som to. To bolo tesné. Som tam. Pozerám, že ty ne. Nože. Tesne, ale mám to. Stojím mu, teda, jak sa to hovorí, som mu v petách. Nie. Som vám v petách. Nie si. Ani zďaleka. Hore. No fakt. Ja kade chodím, tam nechávam spoiler a kraviny. Nárazník si tu, či kapotu nehal. A som druhý. Tak to ja musím byť prvý. Však ja som tretí, jak môžeš byť druhý? What the fuck? Svedel si? Ježiši, mňa to tu nadhadzuje na barakých No to aj mňa, to si píš. invisible. Však preto som tam nechal ten spoiler a kapotu. Hej, ty dement! Kto ma to sotil? Ja som ďaleko za vami. Ja sa zblázním. On ma normálne vytlačí a nestará sa. Ježíš, prečo som nestrieľal? Počúvaj, Andy, položím míny, dobre? Ja som ho vybuchol. Ja ti dám zadzovať ma, ty. Šupák jeden. Toto ste jak spravili ten koniec, hej? Tie míny? Nie. Však si to aj ty spravil. To som svedel. Ako z tej budovy som už bol, ale až tam ďalej.
Skoro som to dal. Zase vybuchol. Ježiš, ja sa vysypem. Ja som si hodil mínu pred cestu. Šmejt. Nielenže či musím dávať pozor na tie hrby, jak idú, ale ešte na tie míny. Práve som jedno prešiel. Počul som teda. Ja videl som ma zobrať to s krátkou. Počkaj, sem jednu dám, to si nikto nevšimnete. Ja už nemám. Čo? Do keľu, jaké boli drahé. Ten úplný koniec je najťažší, kámo, vyskakať to. To mi je jasné. Neviem, jak som to vtedy mohol spraviť. Ježiš, kde sú teraz tie míny? Tam bola jedna. Ja to spravím, ja to spravím! Nespravíš? Čo si mal, ten koniec vážne sa nedá. Ja viem. Ja som vtedy úplne perfektne stlačal CTRL a ma to otáčalo. A už to neviem tak spraviť. A úplne na max sa musíš rozbehnúť. Ty šmejt! Nepláč, teraz to dám, lebo sa rozbieham jak diabol. Počkám si tu na niekoho. Andy, on nás hodil! Že on zhodí aj mňa. To je feťák lúpy, ježiš, mal som ísť do cieľa. Teraz to určite prejde. Prejdete to? Neviem. Nie. More. Áno! Ježiš, ešte aj ten noob Andy. Ježiš, on to vlastne kúsok predo mňou prešiel, ľuda. Však ale, ježiš, ja to... Rozbehni sa až vyžiak. Ja viem. Až tam dole. Áno, však ja som sa tak chcel rozbehnúť a hovorím si, že nie, počkám vás a potom vás vystrieľam. A hen to... What the f? DNF King ľudko, DNF. To nedáš. Ani toto nemôžem spraviť. No dobre, prvýkrát v živote.